Ten tvoj ala podvozok z tej peny vyzerá strašne cool, jak sa tam chovie. Boli, chod s tými 300 W motormi preč. Žiadna havárka dneska? Ah. Uli, ale máš to inak ako odolné. Ja viem, že je to odolné. Ale to... Počkaj, tu som blízko tvojho notebooku. To radšej neviem. Jedna vrtula len. Dobre, Uli, že sme dolietali bez jednej vrtule, čo povedal.